Vás v novej hondičke E, čo znamená to Ečko, že sa jedná čisto o elektromobil. Máme tu 5 displejov, z toho 2 displeje sú spätné zrkadielka, kde sú vonku kamery, ktoré vlastne snímajú na miesto normálnych späťakov. Tu máme takéto displeje. Jeden displej, normálny tachometer, najazdené kilometre, stav batérie, sila výkonu a potom pri brzdení nám tu behá aj nabíjanie, čo vlastne rekuperuje. Potom Apple CarPlay, výborná vec, ktorú často používam, veľmi výborná, hlavne kvôli Waze a Spotify. Máme tu potom ešte takú výmoženosť, že keď chceme nejakú inú apku, čo tu máme z tejto ponuky, tak si ju veľmi ľahko, napríklad HDMI, si to tu prenesiem a mám to teraz nastavené ako rýchlu voľbu. Tretí monitor, teda v podstate už piaty posledný, je stav batérie a stav dojazdu. Potom, čo by som tu... Plné nabitie je na koľko kilometrov? Plné nabitie je cca 155 kilometrov. Čo by som tu chcel ešte spomenúť, veľmi príjemné tlačítko vyhrievanie volantu, hlavne teraz, keď ide zima. Takisto zohrievanie sedadiel. Potom tu máme takisto drive mode, sú dva režimy, športový a normálny. Ten športový to je taký viac energický, ktorý viac žere baterku, ale tie sa dá s tým výborne pojašiť. Máme tu tlačítkovú automatickú prevodovku. Možno mi tu chýba lakťová opierka, ale máme tu docela dosť úložného priestora. Máme tu aj takýto vysúvací držiak na pitie dole. Keby ste si chceli nabiť notebook, tak tu máme aj normálnu 230-ku nabíjačku. Máme tu na nabíjanie telefónu HDMIčko aj USBčko. Ďalej, čo by som tu také spomenul, je to táto palubná doska, veľmi pozitívne na mňa vplýva, cítim sa ako u seba v izbe, je to také útulné. Pásy sú tiež pekne ladené k tej palubnej doske. Strešné okno, je to taký malý komfort, odporúčal by som to ľuďom do mesta, ktorí sa presúvajú, pracujú na počítači, behajú po centrách alebo po stredkách, tak si tam rovno nabijú autičko, majú tam vymoženosť robiť na počítači, keďže majú rovno v aute majú aj nabíjačku plne funkčnú. A je to také malé žihadlo, perfektné do mesta, jazdné vlastnosti výborné, odpich je nenormálny skrižovatiek, rodené na mesto.